Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Sila párov. Vzývaj mesiac, ach prepáč, vzývaj slnko. Ciele? Poraz veľkého mravla. Musíme nalákať obrovského ogra, aby postupoval chrámom mesiaca a slnka. Je krátkozraký, čo nám dá dostatok času na prípravu pasce. Využiť dvojičky na prebudenie moci slnka a mesiaca. Povedz všetky mená dvojičiek oddelené medzerou. Prvé meno dvojičky plus medzera plus druhé meno dvojičky. To je konkatenácia reťazcov. Máme tu hotovú funkciu, ktorá zisťuje, či daná dvojica mien zodpovedá menám dvojčiek. Dvojičky majú také mená, že sa líši ich posledné písmeno. Napríklad skúsime si tohto paladina. Meno Illuminap. Illuminap, to znamená, že títo dvaja paladinovia sú dvojičky. No ako to zistíme, tak tá funkcia sú dvojičky, má dva parametre. Prvá jednotka, druhá jednotka. Na riadku 7 si zistíme meno tej prvej jednotky, meno toho prvého paladina. A na riadku 2 si zistíme meno druhej jednotky, v našom prípade to bude paladin, čiže meno druhého paladina. A teraz začneme najskôr, že porovnáme dĺžku mena toho prvého paladina s dĺžkou mena druhého paladina. Ak sa nebudú rovnať, je jasné, že nemôžu byť dvojičky, pretože dvojičky sa líšia iba posledným písmenom a majú teda rovnakú dĺžku mena. Vraciame teda nepravdu. Potom budeme v cykle prechádzať menom toho prvého paladina, ale nie až do konca. Bude nás zaujímať zhoda od indexu 0 až po predposledný index, pretože na poslednom indexe bude tá zmena. No a ak nájdeme nezhodu, že bude nejaké iné písmeno, tak vtedy vraciame false. No a ak sa program dostane až sem, znamená to, že daní dvaja paladinovia sú dvojičky. Pretože ak by neboli, tak by funkcia vrátila false buď na tomto mieste, alebo na tomto. No a teraz musíme prejsť polom tých paladinov a porovnávať všetky možné dvojice. Tak použijeme na to dva cykly. Najskôr začneme tým vonkajším. Zaujímajú nás indexy, použijeme funkciu range. A budeme prechádzať celým polom tých paladinov, len si ich musíme najskôr nájsť. Tu ideme nájsť tých paladinov, nájdeme ich podľa typu paladin. Si pridáme aj vnútorný cyklus.
Nebudeme samozrejme porovnávať paladina samého so sebou. Takže vylúčime túto možnosť. Ak index i sa rovná indexu j, tak prejdeme na ďalšie j. Teraz budeme volať túto funkciu sú dvojičky. Tu dáme prvého paladina. Výsledok si môžeme aj niekde uložiť, napríklad do premennej sú dvojičky. Ak nám príde pravda, tak potom povieme mená tých dvojčiek. Toto, čo tu máme. Tak. Ešte zistíme aj ich ID. Spojíme to s medzerou. Presunieme nášho čarodeja k ogrovi, aby sme ho vyprovokovali k ceste, k týmto sochám, k oltárom 6539. No a potom sa vrátime hrdinom naspäť. 13:37. Ašanubi, esutla. Dobre, vidíme, že náš program funguje. Našli sme skutočne dvojičky. Nasleduje provokácia, ústup. A vidíme, že ogrovi postupne ubúda život. Dobrá práca, hrdina a hrdino.